Takže ako som povedal, teraz mi nie je absolútne zima. Vítam všetkých divákov severských denníkov pri 6. dieli, na ktorý som dosť dlho čakal, kým ho budem môcť natočiť a veľmi som sa na to tešil. Dnes ráno sme sa zobudili do studeného dňa a zrušili sme celý program, ktorý bol naplánovaný na tento deň, tým pádom vznikla medzera a ja mám čas, možnosť aj podmienky na to, aby som vám ukázal, ako vyzerá otužovanie pri teplote minus 40 stupňov. Odhľadnúť do toho, že tu je minus 40, kde som momentálne teraz, tak na našom jazere, kam pôjdeme, bude minus 42, 43. Vždy, povedali mi to 100 ľudí, ktorí tu žijú roky, vždy je najchladnejšie na jazerách. Čiže ak tu je minus 40, na jazere môže byť minus 42, ale my sa budeme riadiť tým, čo nám ukáže teplomer tu. Čiže ak bude minus 40, bude minus 40. Nebudeme špekulovať, že je minus 42, 43. A dúfam, že sa vyhneme aj expertom na počasie. Takže sa spolu pôjdeme teraz pozrieť na teplomer, koľko nám ukáže. A pomaly sa pôjdeme zbaliť a pripraviť. Teplomer nám ukazuje minus 40,5, minus 40. Takže tak, vidíte, ticho ako v hrobe. To je znak toho, že je zima. Dúfam, že sa mi podarí presvedčiť Emu, aby išla so mnou, lebo je to dosť také... je to iné otužovanie, ako som bol zvyknutý kedysi. A ako si mnoho ľudí dokáže predstaviť. Čiže je vždy lepšie, ak s vami niekto ide. Idem sa aj opýtať. Ešte vám touto klasikou ukážem, že podmienky sú viac než super dnes na otužko. Takže výbava je nachystaná. Lopata, sekera, píla na ľad, nejaké veci pre zlečenie, voda pre Emu, ktorá ide so mnou, chce si urobiť to isté video, čo mám aj ja. Môžeme ísť. Toto otužovanie je už len v tom iné, že dostať sa ku vode mi zaberie možno pol hodinu až hodinu. Dostať sa na jazero mi zaberie ďalších 20 minút a dostať sa z jazera ďalších 20 minút. Čiže nejdem tam žiadnym vyhriatým autom so zapnutými vyhrievanými sedadlami. Ani po otužku ma nebude čakať žiadne auto na parkovisku s naštartovaným motorom, kde by som sa zohrial. Takže pre mňa ani nie je najťažšie to ísť do vody, ale vyzlieť sa a obliecť sa. To sú pre mňa dve najťažšie časti otužovania. Samotná voda nie je až tak hrozná. Hrozné je už len to, keď si predstavím, že teraz idem vonku a viem, čo ma čaká. To je pre mňa najhoršie. Výjsť von a oblieť sa. Takže tak, adrenalín mám taký už teraz, že dovidenia. Neviem, prečo Marcel špekuloval, či s ním pôjdem alebo nepôjdem, lebo vždycky s ním chodím kvôli bezpečnostnému hľadisku. Je to lepšie, no. A nikdy nemám rada, keď chodí sám, som mu to zakázala, lebo jezero, kam chodí otužovať, nie je úplne blízko nášho kenelu. Treba vlastne si k nemu odkráčať. Takže vlastne, keď chodí sám, nikto ho nesleduje, takže neviem, čo si špekuloval, či pôjdem alebo nepôjdem s tebou, lebo vždycky chodím. Otužovať som začal v roku 2016 alebo v roku 2015, nepamätám sa presne.
A robil som obrovské chyby, ako to, že som nosil čiapku, nosil som rukavice, nedával som ruky do vody a tak ďalej. To sú veľmi veľké chyby a keď sa idete otužovať, idete do vody s tým, že sa idete vystaviť chladu. Ste na to pripravení. Psychicky aj fyzicky telo vie, čo očakávať. A tým, že dávate rukavice a čiapky, sa snažíte oklamať svoje telo, že vám je teplo. A to v konečnom dôsledku má horší dopad ako to, keby ste čiapku a rukavice nemali. Ale v extrémnych podmienkach, ako sú napríklad dnes, opakujem v extrémnych, pod minus 35 a nižšie, sa vyžaduje, aby ste mali rukavice aj čiapku, lebo je veľmi ľahko prísť k omrzlinám. Takže extrémne podmienky a normálne podmienky. Treba veľmi rozlišovať, či treba čiapku a rukavice, alebo nie. Takže tak. No už sme skoro na jazere, už iba prejsť taký mini močiar, na ktorom je plno snehu teraz. Ešte aby som dodal, každý nech si otužuje tak, ako to vyhovuje jemu. Neberte si vôbec príklad z toho, čo robím ja, alebo z toho, čo som povedal. Ja nie som žiadny certifikovaný inštruktor, ani guru otužovania. Každý nech otužuje tak, ako pozná svoje telo, ako to vyhovuje jemu. Keď sa chceš otužovať s rukavicami a s čiapkou, otužuj sa tak. A hlavne, ak ti to nerobí dobre, tak sa neotužuj. Neotužuj sa preto, lebo tvoj najobľúbenejší fitnessák sa otužuje, alebo tvoj obľúbený influencer sa hádže do kade každé ráno o 6. Otužuj sa preto, aby ti to robilo dobre, aby si bol z toho šťastný a mal iba benefity. Neotužuj sa len preto, lebo proste musíš. Uvedom si, či ti to prináša benefity, alebo ti to škodí. Nerob to na silu. Nie si povinný to robiť. Jaká tu je Marcelové jazero. Tam má označenú dieru. Si robil takú tabuľku, lebo keď napadne veľa snehu, nikdy ju nevieme nájsť. Takže si takto označil, aby sme to mali vždy ľahšie. No, už aj myhalnice máme omrznuté. Aj Emča. Za chvíľu to môžeme ukázať detailnejšie. Tašku dám nabok, lebo taška jak bezďakos pred Teskom. Nech to aspoň dá vyzerať. Nemám batoh, no mám ale tak kde na povale odložený. Vitajte na Severnom pole. Túto tabuľu som si urobil len preto, aby sme nespadli do dery, lebo raz sme zemou išli otužovať a bolo zasnežené a sme sa zobudili na to, že je pohrudník vo vode, takže sme išli domov z otužovania nič. Tu sa nachádza moja diera, ktorú ideme teraz spoločne sa snažiť rozbiť a dostať sa ku vode a potom pojeme ďalší postup. Poriadok musí byť. Kedy to bolo, keď tak veľa snežilo? Minulú noc. Nie túto noc, ale noc predtým. No. Nám napadlo za jednu noc asi 35 cm snehu. Zajtra má zase snežiť. A laponské počasie, alebo akože aspoň v tejto našej oblasti je také, že napríklad včera som mala ja nočné jazdy a keď sme začínali, bolo minus 20. A keď sme skončili o hodinu a pol na to, už bolo minus 35. A keď som sa vrátila do sprchy, už bolo minus 40. Čiže v momente, jak sa vyjasní obloha, nie sú mraky alebo nesneží, tá teplota je tak rapidne a rýchlo dole, že v priebehu jednej alebo dvoch nocí to zmení o 180 stupňov. Takže dneska musíme odhrňať celkom dosť snehu, teda Marcel. Krytku na jazero som obkúkal od jakutských bratov zo severu, z Ruska. Takže snáď sa nám podarí dostať ku vode a nám vyjde tento vlog, lebo bola by škoda, keby nie. Ale budem mu robiť všetko preto, aby budem mu robiť. To už sa začína mozog už prestáva. My sme skoktaní celoročne. Takže budem sa snažiť dostať sa ku vode, aby nám to vyšlo tento vlog. Ale tento vynález je super vec, veľmi dobrá vec.
postup je taký, že z každej strany sa budem snažiť zo sekerou dostať ku vode. Ako náhle sa dostanem ku vode, berem pilu na ľad, naležem jednu stranu, druhú, tretiu, štvrtú nechám tak a posledný krok je, ako to vypačím so železnou tyčou, tak držte palce. Pôjde to. Bude to dobre. Dobre, už sme pri vode. Môže. Hodina pravdy. Jak nič. Môžeme ísť na to. Takže dieru máme hotovú. Podarilo sa. Ja to otužovanie budem teraz robiť tak, aby som bol schopný aj rozprávať, aj držať telefón, aj sa potom obliecť, aj vám ukázať akupunktúru. To je taký zázrak z Jakutska, čo sa robí pri otužovaní. Tak pôjdem iba na nejakých 30 sekúnd dnu. Ruky dávať nebudem vnúkať dnes, beriem čiapku. Potom vidím, no a zbytok uvidíte. Ale bude to také, aby som bol potom schopný robiť veci a nebol len zamrznutý. Ema je tu pri mne, možno mi bude musieť pomáhať s obliekaním, neviem, uvidíme, ale ideme na to teraz. Telefóny máme pod bundou, tam som mal termofor, lebo sa nám vypínajú. Aby som ti radila menej rozprávať, bo sa za chvíľu vypne. Ideme na to. Marcel sa ešte poriadne nezačalo vyzliekať, teraz sme dorobili dieru, teda dorobil a už je zamrznutá. Ideme na to. Veľmi veľa ľudí robí chybu tu, že je veľmi napnutá vo vode a nedýcha. Najväčšia chyba, iba si to človek sťažuje. Musíš absolútne nad tým nerozmýšľať, slboka sa nadýchnúť a pri dlhom výdychu vtedy vchádzaš do vody. A nenadýchuješ sa hneď, ak vydýchneš, čakáš 3-4 sekundy, kým sa zase nadýchneš. Krátky nadých, dlhý výdych. To je základ otužovania. Inak keď budeš tak trímať a modliť sa, že už nie je koniec, ešte horšie a ešte horšie to bude vždy. Musíš dýchať a byť uvoľnený. Nechcem si predstaviť, aký to je pocit sa teraz vyzliekať. To je taký, že mi nejde zips. Pod to urobím, bo ho roztrhám. Takže, ako som povedal, snažiť sa byť najuvoľnenejší, aj keď to nevždy ide. Pohoda. Pohodička. To ja trpím za teba. Treba len dýchať. Dlhý výdych, žiadny nádych. Až teraz. Krátky nádych. Dlhý výdych. Táto ľadová voda nás prináša čo najbližšie k matke prírode. Teraz vám chcem ukázať akupunktúru. Všetko do rukavic. Všetko, dobre si. Pohodička zatiaľ. Toto bola akupunktúra. A najlepšie, ako sa zbaviť akupunktúry, teraz zmyť ju zo seba. Čiže... Ups. Takto. Takto. A poď von. Ideme vonku. A ideme sa obliecť. Takže už máme po. Môžete vidieť, môžeš približiť.
že celkom zima je. Hlavné sú prsty a uši. Vôbec mi nie je zima, absolútne mi nie je zima. Idem sa obliekať len preto, lebo pozri prsty, vidíš? Hej. Vidíte? Tak to je nebezpečenstvo, preto by sme mali nosiť v extrémnych podmienkach rukavice, čiapku. Idem sa obliecť. Takže my sme práve dorazili domov. Marcel sa už išiel skryť, lebo je riadna zima. No a ja som našla tento utierak, ktorý Marcel použil na utieranie. A chudák, napriek tomu, že to je len pár minút cesty pešo z jazera domov, dostal celkom dosť zabrať, si myslím. Lebo budem ho asi 2-3 dní rozmrazovať. No a možno ste si ešte niektorí všimli, že napriek tomu, že je taká zima, mám na sebe iba sveter bez bundy. Mám akože pod tým vrstvy, lenže pre mňa je najlepšia vec na svete 100% ovčia vlna. Tento sveter je ručne robený zo 100% ovčej vlny a krásne vidno, že není vôbec omrznutý, lebo neprepúšťa teplo. A túto čiapku mám tiež zo 100% ovčej vlny. A je to tá najteplejšia a najpohodlnejšia čiapka, akú som kedy mala. A ak by náhodou niekto chcel, môžete ma kontaktovať cez môj Instagram, lebo ich robím na objednávku, ručne štrikujem. No a za mňa to najteplejšie a najlepšie, čo môžete mať do takejto zimy. My už sme doma. Mne trošku odmrzli prsty, ale necítim si končeky ani na jednom zatiaľ. To prejde do 2-3 dní. Preto je veľmi dôležité nosiť. Vždycky to opakujem, že nikdy nenoste čiapky a rukavice, ale bavíme sa teraz o extrémnych podmienkach. U mňa sú extrémne podmienky pod -30. Keď je -25, v živote by ma nenapadlo zobrať si čiapku alebo rukavice na otužovanie. Takže bavíme sa o extrémnych podmienkach ako dnes. A aj napriek tomu, že som mal rukavice a čiapku, tak si necítim prsty. A neviem si predstaviť, aké by to bolo, keby že ich nemám. Týmto videom domácim, kde som už teraz, som ešte chcel povedať, lebo už zo mňa opadol adrenalín a tak ďalej. Extrémny adrenalín som mal už od rána, keď som vedel, že sa ide natáčať tento vlog, tak som vedel, že čo ma čaká, čo budem robiť. A tak som rozmýšľal, či som povedal všetko, čo som povedať chcel v tomto vlogu. A chcel by som len robiť takú mini rekapituláciu pre ľudí, ktorí možno chcú začať otužovať. Tak robte to preto, že to chcete vy. Nie preto, že je to teraz, dá sa povedať, moderné, alebo to robí každý druhý. Musíte počúvať svoje telo a zistiť, či vám to prináša benefity. Takže nemôžete to robiť na silu a hlavne, jak som povedal na jazere, keď vchádzate do vody, nebuďte napnutí. Nenapínajte sa a snažte sa dýchať čo najpomalšie. A sústredte sa na tlkot vášho srdca. Snažte sa úplne čo najviac spomaliť tlkot vášho srdca. Počuť ho v tej vode, nebojte sa, len netreba vrieskať a nenosiť JBL reprak, len buďte ticho a tiež by ste nemuseli chodiť v 30 členných skupinách. Mne sa chodí najlepšie samému, ale vo veľkých mrazoch som veľmi rád, keď so mnou ide Ema, lebo častokrát mám problém sa obliecť. A je to aj z hľadiska bezpečnosti veľmi dobre, keď ste aspoň dvaja. Neviem si predstaviť, že by som išiel s 30 členov skupinou. Ja osobne, ja hovorím o sebe. Takže ak sa vám páči chodiť, keď ste 30, super, ako choďte určite. Keď sa chcete otužovať, otužujte sa. Ešte by som povedal k môjmu otužovaniu to, že považujem ho za extrémnejšie, nie za úplne extrémne, lebo ja mám napozerané dosť videí z Jakútska, kde sa ľudia kúpu pri -55, pri -60 ráno o 6. Čiže ja nie som žiadny superman, absolútne nie som žiadna anomália prírody. Toto, čo dokážem ja v tomto videu, dokáže každý jeden z vás, kto to pozerá. Každý jeden. Všetko je len v hlave, čiže žiadne super schopnosti. A takisto, ak vy pozeráte možno na toto video s otvorenými ústami, ja pozerám otvorenými ústami na ľudí, čo sa otužujú v iných podmienkach, a moje podmienky mi oproti ich podmienkam prídu, ako keby som sa kúpal v termálnom bazéne niekde. Čiže
teplota vody, ona je stále rovnaká. Vždy, aj keď je -100, tak teplota vody bude stále 0, ale tie okolnosti, to, že proste musíte dojsť na to jazero, musíte tam ísť pešo, musíte sa prebrodiť v snehu, musíte si urobiť dieru. To, že si urobíte dieru, ja sa častokrát veľmi spotím, kým si urobím dieru. Potom si vyzliekam mokré veci zo seba, idem do vody, kým vyjdem z vody a oblečem si a tie spotené veci sú zamrznuté. Viete si predstaviť výjsť z takej vody, obliec si na seba ľadové veci a šlapať naspäť tú istú cestu domov, pozbierať si ich sekery, lopaty a tak ďalej a ťahať za sebou sanky až domov cez les. Toto sú tie podmienky, ktoré robia toto otužovanie takým extrémnejším. Mňa nečaká žiadne auto na parkovisku s vyhratými zradlami, ani nejdem z otužovania do sauny. Hovorí sa, veľakrát som teraz, to chcem zdôrazniť, vo veľa slovenských a českých vlogoch som videl, ako ľudia, ktorí sa otužujú, zdôrazňujú, že sa nemáte obliekať, že treba šaškovať 10 minút, keď viete z vody, aby sa telo zohrialo samo. Áno, to je všetko pravda, ale nie v týchto podmienkach, v ktorých mám ja. Keby som ja 10 minút šaškoval, potom jak vyjdem z jazera, -40 a snažil sa robiť nejaké dýchacie cvičenia, umrem. Takže a ani tomu neuverím, že proste niekto by sa tak otužoval, že by vyšiel -40 z vody a 10 minút by sedel na zemi a dýchal alebo niečo. Nie je to možné, fyziologicky neexistuje. Keď ste mokrí a tak na vás zamrzne voda. A európske vlogy, čo som videl o otužovaní, a také tie severskejšie, ktoré sú vyššie a v chladnejších podmienkach, tak v tých nižších, južnejších každý hovorí, že treba sa zohriať sám, netreba sa obliekať hneď potom, ako viete z vody a tak ďalej. Ale nikto z tých ľudí, čo to tvrdí, sa podľa mňa neotužoval v takých podmienkach, pretože vo všetkých vlogoch, ktoré som videl neskôr, Jakutsko a tak ďalej, každý jeden človek, a tam robia vlogy s ľuďmi, ktorí majú 60-70 rokov a takí ľudia sa chodia otužovať už 35, 36, 37 rokov, ktorí majú za sebou také dlhoročné skúsenosti, tak oni zdôrazňujú v každom videu, že sa treba hneď po vyjdení z vody obliecť a zahriať. Nie zahriať sa a tak sa obliecť. Treba rozlišovať tie podmienky. Extrémne a bežné. Čo sa týka dávania vody pod hlavu alebo pod ľad, vody pod hlavu. Si Boha. Čo sa týka dávať hlavu pod vodu alebo pod ľad, tak ide o to, že ja v tom nevidím žiadny benefit, ani význam, ani nič, lebo častokrát sa ma ľudia pýtajú, keď nejakú takú storku pridám, kde dávam hlavu pod vodu, že či to má nejaký význam. Pre mňa absolútne. A ani si myslím, že to nemá nejaký extra význam. Skôr to je také, že nebezpečnejšie, ako to robiť. Ale ja to robím preto, lebo celkovo moje otužovanie, ja to nerobím preto, lebo ja neverím takým dristom, že keď sa niekto otužuje, že jemu nie je zima. Že chodí v krátkom tričku, vonku mne nie je zima. Dristy. Ide len o to, ako zvládaš stres, ktorý na teba zima vytvára, alebo ktorý ti zima pôsobí. Neverím takým rečam, že mne není zima. Len preto, lebo sa otužujem. Vždycky sú dni a ja mám vždycky dni, že niekedy vyjdem vonku a mi je zima pri -15 a niekedy je -35 a som úplne v pohode. Záleží od mnoha faktorov, ale určite neprikladám váhu tomu, že sa niekto otužuje a povie, tam není zima v januári. Dobre. Tak poď a buď 2 týždne teraz v krátkom tričku vonku, keď tebe nie je zima. Nad chladom a nad zimou nikdy nikto nemôže vyhrať ani zvíťaziť. Chladu a zime sa môžete len s pokorou prispôsobiť, lebo keď to neurobíte, tak skutočná zima a skutočný mraz vás veľmi rýchlo vychovajú a ukážu vám cestu a miesto, kam patríte. Plus to, ako som spomínal, to moje otužovanie, ja to robím preto, lebo ma to robí lepším človekom. Takisto tvrdá práca v zime, v chlade, v zlých podmienkach a otužovanie k tomu, to zo mňa robí lepšieho človeka. A snažím sa zistiť, či som človek, ktorý sa výzvam vyhýba, alebo im čelí. Hlavne preto robím to otužovanie, pretože nikdy sa mi nechce ísť, nikdy si to neužívam nejak tak extra, že sa
wow, príjemné, ale vždy sa snažím byť disciplinovaný a proste ísť aj napriek tomu, že sa mi nechce a vytvoriť si tak už je to od roku 2016, tak za chvíľu to bude 10 rokov, čo to robím. A stále by som nemohol si povedať, že ja som pravidelný otužovač. Chodím 3-4 krát do týždňa, ale nepríde mi to také, že by som bol nejaký profík alebo niečo. Ale snažím sa stále dodržiavať to, že by som chodil a cítim proste, že ma to robí lepším človekom. Vždy, keď idem, sa cítim úplne inak potom, ako predtým. Ešte posledné vety k tomu dávaniu hlavy pod ľad. V momente, keď sa ponorím do takej ľadovej vody aj s hlavou, pod tou vodou, pod tým ľadom je extrémne ticho. Strašidelné ticho, ktoré som ešte nikdy v živote nepočul. Je to také ticho, že až ho boli počúvať. A sem tam tie jazera robia, keď je veľká zima, tie jazera robia zvuky, ktoré ani nie sú z nášho sveta. Ono je tých videí o tých zvukoch na YouTube veľmi veľa, ale nebudem tu žiadne také video prikladať. Každý, kto chce si nájsť tie zvuky tých jazier, určite si zvládne to napísať do YouTube. Je ich plno a sú tie zvuky nádherné. Ale keď je také, že ticho a ja sa potom z tej vody vynorím, mňa tak bolí tá hlava, aj uši, aj všetko, že mňa to normálne vráti. Proste ja sa cítim ako neandertálec, ktorý nevie ani rozprávať, ani myslieť. Ledva chodím. A presne tých 10-15 sekúnd potom, ako vyjdem z toho jazera, ako z tej vody, s hlavou, čo som bol, rozprávam ako magor, ale je to silný extrém pre telo v takom chlade straviť taký čas, čiže preto sa mi ťažšie trošku rozpráva a už sa ukľudňujem, uvoľňujem, tak už je to také, že trošku možno koktám, ale nechám to tak celé, nech vidíte, asi nič neprichystávam, ani nebudem sa teraz prezliekať, ani nebudem tu nadýchnutý sedieť, akože som forma, takže autentickosť. Čiže tých 10-15 sekúnd, čo vynorím hlavu z tej ľadovej vody, vtedy sa cítim najviac živý. Úplne najviac živý a ma to vráti k matke prírode a do takých základných fyziologických potrieb, ako si len uloviť jedlo a dýchať. To sú dve veci, nad ktorými možno ani nerozmýšľaš, keď sa vynoríš, lebo proste ty si úplne totálne zresetovaný. Tak aj to je jeden z dôvodov, prečo to robím. Takže tak. Toľko k hlave pod vodu. No a na záver toho videa ešte chcem povedať, že máme polárnu noc, ale to neznamená, že máme v kuse tmu. Lebo aj v popise videa máte, že otužovanie počas polárnej noci. Polárna noc znamená, že nevidíme slnko. Vidíme len, ako keby slnko chcelo výjsť a vidíme, ako slnko zapadá. Nevidíme ho reálne alebo fyzicky. Proste nevidie nad obzor. A máme denné svetlo, také ako vidíte na videu, máme nejak 1,5 až 2 hodiny cez deň. Čo znamená, že o 11:00 sa vyjasní tak, že nepotrebujete čelovku a o 1:00 už je zase taká tma, že čelovku potrebujete. Tak medzi 11:00 a 1:00 nepotrebujete čelovku, aby ste videli vonku. To je polárna noc. Pre mňa jedno z najkrajších, ak nie najkrajšie obdobie v roku, alebo najkrajšie obdobie, čo som zažil. A tento vlog sa bude končiť tak, že dúfam, že sa vám páčil, že sa dozviete niečo nové, že ste sa dozvedeli niečo nové, napriek tomu, že teraz sú v móde podcasty a vlogy o tom, kto sa kde s kým vyspal a kto koho kde zbil a kto čo napísal. Ale verím tomu, že mám stále normálnych ľudí, ktorí si zoberú niečo aj z tohto videa. Kto si chce zobrať chyby, zobere si chyby. Kto bude hľadať chyby, nájde chyby. Ak ten, kto sa chce niečo dozvedieť, tak sa určite dozvie. Budem končiť, lebo Ema už pečie babovku za odmenu. A veľmi sa na to teším. My sa uvidíme aj ďalej pri ďalšom vlogu, ktorý vyjde
neviem kedy, pretože ja sa snažím natáčať, alebo my sa snažíme natáčať vlogy len vtedy, ak máme čo povedať. Preto je to pravidelnosť taká nepravidelná, lebo nebudem natáčať vlogy každú nedelu, keď proste nemám čo povedať. Takže tak. Ďakujem pekne. Čaute.